Páči sa vám tento záber? Asi nie. Poďte sa pozrieť na krajší. Ideme sa pozrieť na 6. poschodie na dvojizbový byt. Takže moje meno je Peter Laškody, spoločnosť King Grad. Panelového domu, ktorý sa momentálne rekonštruuje. Nech sa páči. V chodbe ostáva súčasťou bytu vstávaná skriňa. Byt sa nachádza na 6. poschodí z 8, momentálne sa rekonštruuje zvnútra aj zvonku, čo uvidíte pri pohľade z lóžie. Mnohí určite ocenia aj blízkosť pekárne, v ktorej je vždy čerstvé a voňavé pečivo. V kuchyni ostávajú vstávané spotrebiče, ako je umývačka riadu, sporák a trúba na pečenie. Spomínaný nádherný výhľad bez prekážok panelákov s možnosťou prechádzok v prírode. Ako, stálo to za to, tento byt plus ukázaný výhľad? Ak áno, cena bytu je 49 990. Volajte telefónne číslo 0911 244 637 a moje meno je Peter Laškody.